vylihuješ a vylihuješ až do žrebovania. Snívaš len o jedinom, že raz pôjdeš do tej Austrálie za tie vyhraté peniaze, čo? A že tam pôjdeš navštíviť toho svojho kamaráta Bráznovského, čo si tam otvoril zelovoď so stredoeurópskym ovocím. Koľko, Jožko? 5. 5? Povedz číslo. 4? 2? 65. Ich tam len 49. Tak 5. Dvanásť, to je číslo. Aj ten môj Austrálčan nosil uniformu. On bol na vojne ve Štúrove. On tam bol kuchárom a tam bol na takom dvojmesačnom kurze a tam ho naučili v kotli variť knéle. On varil knéle pre... Pardon. Pre 1200 chlapov. Teda akože on pre mňa a pre seba to nevedel uvariť. Ja som mu aj hovorila, že niekedy, že však uvar knéle. A on povedal, však mi doved tých 1200 chlapov, ja ti uvarím také knéle, jaké si v živote nevidela. Ani som ich nevidela. Ľudia majú svoje sny. Klokany nie.